Vítajte v historickej radnici v bielom salóniku, na mieste, kde vždy vítame vzácnych hostí. Sú to mnohokrát prezidenti, ambasádori, naozaj ľudia, ktorých si my v Košiciach veľmi vážime. No a dnes, pán Kováčik, ste to práve vy. Vítajte v tejto relácii Rozhovory, kde sa budeme rozprávať o Košiciach. No a pre divákov treba vedieť, že pán Kováčik je veľmi dôležitá, vzácna osobnosť pre mesto Košice. Nie len z pohľadu futbalu, ale aj z pohľadu artfilmu, ale aj vzťahu ku Košiciam. Vítajte. Ďakujem veľmi pekne. Povedal som futbal, to je asi vždy to najvzácnejšie, najsilnejšie, čo vás s Košicami v tejto chvíli kvôli euru spája. Tak poďme rýchlo k tomu, čo nás čaká v najbližšie obdobie. Tak to najdôležitejšie, čo nás čaká, je finálový turnaj majstrovstiev Európy hráčov do 21 rokov, ktoré sa bude konať na Slovensku. Nie je to úplná samozrejmosť, lebo predchádzajúce dva turnaje sa vždy konali v dvoch krajinách. Bolo to v Slovinsku a Maďarsku a potom ďalšie v Rumunsku a v Gruzínsku. A ten ďalší v roku 2027 sa bude zasa konať v dvoch krajinách, v Srbsku a v Albánsku. Takže ja som veľmi rád, že sa nám podarilo túto kandidatúru získať ako samostatná krajina. Euro sa uskutoční o niekoľko mesiacov, že mnohí fanúšikovia ešte možno neprecítili, nezískali ten pocit, ten chtíč si kúpiť lístok a tešiť sa. Teda ak sa máme tešiť a možno tomu futbalu dobre nerozumieme, na čo by sa mal Košičan tešiť, čo by je jeho veľkou pridanou hodnotou tohto veľkého turnaja? To je turnaj, ktorý je veľkosťou taký, že Slovensko väčší turnaj už v rámci futbalu zorganizovať nemôže. Je to logisticky asi najnáročnejšia športová udalosť, aká kedy na Slovensku bola realizovaná. No a to, čo je veľmi dôležité, že prídu sem hviezdy, o ktorých v budúcnosti budeme veľa počuť. Na majstrovstvách Európy A tímov v Nemecku hralo až 57 hráčov, ktorí potenciálne môžu sa zúčastniť tohto turnaja. Skôr ako ja budem hovoriť o tom, ako sme sa zoznámili, lebo to je zaujímavá story. Povedzme si, čo pre vás futbal znamená a prečo ste sa stali prezidentom? Tak pre mňa je futbal vášeň a to, že som sa stal prezidentom, vlastnil som v tom období prvoligový klub Dukla Banská Bystrica. Vlastnil som ho 16 rokov, takže ja som nebol žiadny nováčik v rámci futbalu a vzniklo to tak, že ma oslovili ľudia s tým, či by som nemal záujem, kde v prvej fáze som to odmietol, lebo som nemal pocit, že som ten správny, ale keď prišli znova, tak som si povedal, že poďme to skúsiť a presne som vedel, že čo slovenskému futbalu chýba. V zväze ste 14 rokov. Áno. A ako dieťa, ako junior, ste sa kde pohybovali v športe? Ja som hral futbal, hral som vlastne všetko, čo ako deti alebo mládežníci na dedine hrajú. Keďže som z dediny z Čierneho Balogu, tak sme pravidelne hrali futbal. Mali sme tam jednotlivé mužstvá, hrali sme volejbal, hrali sme vybíjanu, behali sme. Takže skrátka robili sme všetko, čo nám situácia dovolovala. No ja sa teraz vrátim trošku späť, pretože ja musím povedať, ako sme sa my dvaja zoznámili. Vy si to budete pamätať, keď som prišiel na stretnutie, ja som mal v programe, že príde prezident art filmu a zrazu vidím pána s futbalovou loptou. Pamätáte si? Áno, presne. A ja som si sadol a teraz som pár sekúnd hľadal, že teda, či som sa stratil v pozvánkach, či mi kolegovia pripravili materiál nejakou chybou. A potom ste mi to postupne vysvetlili, že nie je to len o futbale v Košiciach, ale aj o art filme. No a potom samozrejme to stretnutie súviselo aj s tým, že sme v tom čase začali stavať futbalovú arénu, no a naše stretnutia začali byť intenzívne a verím, že tam sa naša spolupráca a zoznamovanie začalo ako keby tvoriť. Tam sme sa začali zoznamovať, tam sme sa intenzívnejšie stretávali a to, čo je pre mňa nesmierne dôležité, tam sa budoval aj náš vzťah a vzájomná dôvera. Košická futbalová aréna. Veľa ľudí okolo toho pracovalo, veľa projektantov okolo toho pracovalo, ale bez vašej pomoci, bez vašej ruky, ktorá jednoducho bola potrebná, bez vašej vízie, my sme asi sa dnes nerozprávali o tom, že Euro sa bude hrať aj v Košiciach. Poďme sa vrátiť k tomu, čo vám tá predstava Košickej futbalovej arény hovorí a ako to celé vznikalo u vás, na zväze, vás ako človeka. Tak
My keď sme robili ten projekt, kde chceme zrekonštruovať 23 štadiónov na Slovensku, tak samozrejme Košice boli úplne na prvom mieste, lebo Trnava bola zadefinovaná, tam to bežalo, v Žiline už bol existujúci štadión, kde sa len dorábali nejaké veci, ale Košice jednak ako futbalová bašta, jednak ako druhé najväčšie mesto na Slovensku, tak bolo pre nás absolútne kľúčové. Minulý rok sme kolaudovali. Minulý rok ste splnili aj sľub, ktorý ste mi dali, že bude hrať v Košiciach aj reprezentácia, že futbalový zväz bude vidieť Košice na slovenskej mape. Čo znamenali tie prvé zápasy v Košiciach pre reprezentáciu? Vy ste mi rozprávali krásne príhody aj samotných trénerov, ako sa tu dobre cítili. No, to je najdôležitejšie, že keď prvýkrát idú aj hráči, lebo nikto z týchto hráčov, čo dnes sú v reprezentácii v Košiciach, nehrali, lebo sa tu hral posledný reprezentačný zápas Ačka pred 30 rokmi. No, takže v konečnom dôsledku pre mňa bolo tiež veľmi dôležité, že či oni budú vnímať Košice a tú atmosféru Košíc a ľudí v Košiciach, tak ako i tú atmosféru dlhodobo vnímam ja, lebo ja kadiaľ chodím, tak hovorím, že Košice majú zo všetkých slovenských miest najlepšiu atmosféru. A to si môžem dovoliť povedať, lebo dá sa povedať, že bol som skoro v každom meste na Slovensku, bol som vo veľkých obciach, v menších obciach, takže môžem si dovoliť povedať, že u mňa to je tak a som veľmi rád, že toto mi aj tréner Calzona so svojím staffom potvrdil a samozrejme samotní hráči. Čím sa meria atmosféra? Atmosféra sa meria tým, že keď prídete do nejakého prostredia, to sa musí cítiť, jednoducho to sa musí stať. To je, by som povedal, že taká súhra ľudí, ako sa správajú, prostredia, toho celého chodu v tom meste. Čiže od recepčného na hoteli až po zamestnanca na samotnej arene. Samozrejme. A fanúšika. Nič vás nevyrušuje. To je to najdôležitejšie, že nenájdete rušivý element v rámci mesta. Keď chlapci vyšli von na prechádzku do mesta, videli, aký je záujem ľudí, čo sa bežne nestáva napríklad už v Trnave alebo v Bratislave, to nie je samozrejmosť. Takže tie Košice od pôsobenia v hoteli, keď vyšli von, akí tam ľudia na nich čakali, to všetko bolo iné. Dáva to tým futbalistom novú energiu? No, samozrejme, že je to veľmi príjemné. A tým sa vlastne veľmi rýchlo dostávame ku Košiciam. Z toho mi vyplýva, že Košice majú svoje čaro. Čím sú Košice pre vás atraktívne? Pre mňa sú Košice, tak ako som už povedal, mesto, ktoré má pre mňa je to môj veľmi subjektívny názor, ale mnohých ľudí, ktorých som sem priviedol viac menej v rámci artfilmu, tak mi dali za pravdu a už sa sem vracajú aj mimo tohto obdobia filmového festivalu. Takže pre mňa sú Košice mestom, kde sa rád vraciam, kde mám veľa kamarátov, kde si viem predstaviť a stále sa vraciam k tomu, že najlepšie rozhodnutie bolo presťahovať artfilm do Košíc. Práve z toho dôvodu, že sme v tom období mali v hre viac miest. A to definitívne rozhodnutie, ktoré sme urobili s pánom Lasicom, keď sme sa tu boli pozrieť a videli sme, čo všetko v Košiciach máme, tak to rozhodnutie je jednoznačne správne a za tie roky sa nám to len potvrdilo. A vlastne sa dostávame k tomu, prečo hovorím, že ste vzácny človek, lebo cez futbal do Košic viete doniesť vzácnych ľudí, viete doniesť fanúšikov, viete doniesť záujem o naše mesto. No a Artfilm je druhý produkt, ktorému napomáhate, ktorý ako producent, môžem takto povedať, producent Artfilmu jednoducho donášate už niekoľko rokov do Košic. Minulý rok to bolo 30 rokov od založenia, teraz to bude 31. ročník. V Košiciach budeme ktorý? Myslím, že 10. 10. jubilejný? No neviem, 10. Dúfajme, že sme sa trafili, že to bude jubilejný. A Artfilm je ďalší produkt, ktorý ukazuje Košice a aj Slovensko na mape Európy. Poďme trošku k Artfilmu. Poďme aj k jeho zakladateľovi, pánovi Lasicovi, prezidentovi, ktorý bude navždy prezidentom Artfilmu.
ako sa toto tvorilo a aj ste naznačili, že sme sa dostali do Košíc kvôli tomu, že Európske hlavné mesto kultúry vytvorilo veľmi zaujímavú infraštruktúru, na ktorej dokážeme tento festival ďalej budovať. Artfilm založil pán Peter Hledík. Tento festival fungoval v Trenčianskych Tepliciach ako festival artových krátkych filmov. Po asi 10 rokoch alebo 9 rokoch jeho fungovania nás pán Hledík oslovil s pánom Lasicom, či nemáme záujem do tohto projektu vstúpiť. No a vtedy sme si s pánom Lasicom to vyhodnotili, že áno. Rozšírili sme ten festival na plnohodnotný festival, kde je súťažná sekcia hraných filmov, krátkych filmov. Skrátka festival so všetkým, čo k tomu patrí. No a takýmto spôsobom sme fungovali až do obdobia, akým tu pán Lasica bol a dnes si na ňo pri každej príležitosti spomíname a tak, ako ste povedali, bude náš prezident bez ohľadu na to, či je tu alebo nie je. To spomínanie je naozaj veľmi silné, lebo práve vďaka Artfilmu ja mám s ním strašne veľa zážitkov, ktoré ostanú len mojimi zážitkami a asi podobne to bude u mnohých ľudí, s ktorými sa stretával. Čo Artfilm môže ešte do Košíc doniesť, alebo aký bude v tomto roku? Myslím, že sa to bude prelínať. Skončí Euro v rámci Košíc, semifinále, to bude niekedy 20. myslím, že 5.6. A v tom čase by sa mal rozbehnúť aj Artfilm. Tu už bude. Tu už Artfilm bude bežať. Artfilm začína 17. a končí, myslím, že 26. alebo niekedy okolo 25. Ale skrátka to semifinále bude počas Artfilmu. Ja som veľmi rád, že po dlhej dobe budem môcť sa zúčastniť aj otváracieho, aj záverečného ceremoniálu, až budem tu tráviť veľa času aj počas tých jednotlivých dní, aj keď zasa chcem navštíviť v každom jednom meste aspoň jeden zápas počas tých 2 týždňov trvania šampionátu. Vždy sa hovorí, že keď festival skončí, už sa plánuje ten ďalší ročník. Teda, čo vieme prezradiť o 31. ročníku? No, ťažko je prezrádzať, lebo to, čo je najdôležitejšie a čo ľudia majú najradšej, sú hviezdy. Nám sa ešte do Košíc nepodarilo pritiahnuť takú hviezdu prvej veľkosti, ako sa nám to v minulosti darilo do Trenčianskych Teplíc. Či už to bol Jeremy Irons, alebo Ben Kingsley, Jacqueline Bisset, môžem spomínať mnohých ďalších. Tak verím tomu, že už tento rok, ten budúci rok, už aj tento dlh dokážeme naplniť. Ale samozrejme, bude to množstvo zaujímavých filmov, aj samozrejme z prievodných akcií. Ostane Artfilm v Košiciach natrvalo? No, takéto rozhodnutie sa robí raz za život. Že niekde niečo chcete premiestniť a my sme si toto rozhodnutie veľmi, veľmi zvažovali a keďže sme sa rozhodli pre Košice, tak to už asi tak zostane. Nikdy som sa nedočítal, čo takýto festival pomíňa z pohľadu práce. Koľko ľudí sa za tým skrýva, možno, že v úvode, keď skončil ten jeden a začína ten druhý, a na záver, koľko ľudí sa o to musí postarať. Koľko je za tým ľudských rúk, koľko práce, čo všetko sa za takýmto festivalom skrýva a potom sa opäť vrátime k futbalu. Tak ono v konečnom dôsledku počas toho roka, alebo počas 10 mesiacov, lebo 2 mesiace máme predsa len nejakú pauzu, takže počas tých 10 mesiacov sa tomu venuje približne 15 až 20 ľudí. Ale vo finále, už keď ten samotný festival, ten týždeň, alebo tých, 3 dní predtým a potom ešte 2 dní potom, tak ten realizačný štáb je niekde na úrovni 100 ľudí. Košickí fanúšikovia sú akí? Máte aj spätnú väzbu? Takto, košickí fanúšikovia sú nároční. To poznám, to vidím aj ja. Pri svojej práci. Ale zase na druhej strane my ponúkame tak dobrý produkt, že ja som veľmi rád, že Košičania to vedia oceniť. Alebo aj ľudia, ktorí prídu do Košíc. Či už to je aj z Maďarska, sú tu ľudia aj z celej spádovej oblasti, ale samozrejme aj zahraniční. Či už to boli z Poľska, v minulosti z Ukrajiny, tak vždy dokázali oceniť ten kvalitný program. Lebo to, čo si dnes na čom si my zakladáme, my
My nerobíme festival kvôli tomu, aby sme tu urobili jeden veľký 8-dňový žúr. Náš dôraz kladieme na to, aby tu bol kvalitný program. Tieto medzinárodné podujatia samozrejme pomáhajú mestu Košice, aby sa tu zišla atraktívnosť, aby sme tu mali viac turistov, čo my sa strašne tešíme a snažíme sa celý rok nastaviť tak, aby teraz tu bude Euro, potom hneď na to pôjde Artfilm a pôjdu aj ďalšie aktivity. Čiže my sme veľmi radi, keď fanúšikovia takýchto podujatí do Košíc prichádzajú. Artfilm poznáme, ale pri futbale sám netuším, čo nás môže čakať, ako budú vyzerať naši fanúšikovia. Vieme, že v Košiciach budú hrať Fíni, Ukrajina, Dáni a Holanďania, ak správne viem. Áno. Čo môžeme čakať od fanúšikov? Čo sa bude diať v našom meste? Určite môžete čakať to, že tu bude záplava fínska alebo fínskych fanúšikov. Dnes si Fíni kúpili takmer 5000 vstupeniek. Takže Fíni sú ľudia, ktorí sú dobrí fanúšikovia, sú slušní fanúšikovia, nie sú s nimi problémy historicky, či už sa jedná o hokej alebo o futbal. A sú vďační fanúšikovia. A neprídu na jeden deň a neprídu ani na 2 dni. To môžem potvrdiť, lebo si ich pamätáme z majstrovstiev sveta v hokeji, kedy v Košiciach boli pomaly celé 2 týždne a bolo ich tu vidieť na každej lavičke, v každej krčmičke a to mesto bolo plné Fíňanov. Áno. Toto sú fanúšikovia. Čo sa ešte bude diať? Ako budú dívať Košice alebo Slovensko? Ako sa bude dívať médiá? Ako sa bude dívať futbalový svet na naše stánky? No, ja verím tomu, že pozitívne, lebo tak, ako sme pripravení už dnes, že my neriešime žiadny zásadný problém. My máme jeden otáznik a to je len otázka kolaudácie štadióna v Prešove, ale v konečnom dôsledku my sme dnes pripravení. Sú pripravené štadióny, sú pripravené hotely, sú pripravené tréningové plochy, je pripravené celé zázemie, je pripravený celý realizačný tím, ktorý je zložený zo zástupcov Slovenského futbalového zväzu a UEFA. A keďže je to turnaj UEFA, tak UEFA je vlastne organizátorom. My sme usporiadateľská krajina, ale to gro, to zásadné rozhodovanie pri všetkých týchto sférach robí UEFA. Tréningové plochy sú pripravené, ale v Košiciach sme si povedali, že pôjdeme na vyšší štandard a v tejto chvíli vlastne pripravíme výstavbu ešte 2 tréningových ihrisk, za čo sa chcem poďakovať, lebo aj vaša autorita spôsobila to, že získame financovanie na to, aby sme mohli tieto štadióny alebo tieto tréningové ihriska postaviť. Ak sa nám to podarí, tak v priebehu už pred samotným Eurom by to mohlo byť skolaudované, pripravené a verím, že to splní a pomôže účelu. A všetky ihriská sú pripravené, všetky mestá sú nastavené tak, že to môže len dobre dopadnúť? No, my sme o tom presvedčení, že to tak bude. V Bratislave, v Trnave, keďže tam hrá Slovensko, tak sú takmer všetky zápasy Slovenska vypredané. To nám tu v Košiciach je ľúto, to musím povedať, no. že Slovensko nehrá. Je tu jedna nádej, ak by sa konal futbalový zázrak a Slovensko by sa dostalo do semifinále, tak by mohlo hrať v Košiciach. Tento prísľub si ja pamätám, tak budeme všetci držať palce, ale neviem, či sa to svedčí a smie, ale prezident futbalového zväzu má aký typ na futbal a na finále? Takto ja zásadne netipujem. Ja som sa veľmi diplomaticky skúsil spýtať. Ja zásadne netipujem. Ja samozrejme, ja si želám, aby sa naši futbalisti dostali čo najďalej. My budeme považovať za veľký úspech postup zo skupiny, lebo tá skupina je nesmierne ťažká, je náročná, ale tu už je ťažko si nejakým spôsobom vyberať. Takže ja verím tomu, že máme veľmi dobrú generáciu, máme veľmi dobré mužstvo, máme kvalitných, dobrých trénerov, takže tam si to všetko sadlo. Teraz je už len otázka toho, že či v tom období budú mať všetci hráči tú správnu formu. Čiže v čom sme lepší ako možno že história v rámci našho mužstva? Pri týchto kategóriách, ktoré sa prakticky každé 2 roky obmieňajú, alebo 2-3 roky obmieňajú, tak si môžeme povedať, že či tá generácia je silnejšia, alebo je slabšia, je tam
toľko kvalitných a talentovaných hráčov, že tá symbióza sa nestáva. Každé 2 roky sme malá krajina, nemáme taký počet futbalistov ako Nemecko, Anglicko, Španielsko, ktorí pravidelne hrajú o tú špičku. Takže o tejto generácii, ktorá nás teraz bude reprezentovať, tak si dovolím tvrdiť, že je veľmi dobrá a veľmi kvalitná. Pán prezident, ten čas v našom Bielom Salóniku je neúprosný, čas ide vždy rýchlo. Podľa vašich slov je jednoznačne jasné, na slnko jasné, že v Košiciach budete tráviť veľa času i kvôli euru, i kvôli Artfilmu. Takže verím, že sa budeme stretávať, že budeme môcť možno aj spoločne okomentovať, čo sa deje, ak sa bude diať to, čo si želáme, aby sme naozaj potešili hlavne slovenských fanúšikov. Ja vám chcem zaželať veľa zdravia, pretože to zdravie je vždy najmocnejšie a najdôležitejšie nad tým, aby sme mohli byť úspešní. Nech sa vám darí a nech pre futbal a v Košiciach extra pre Artfilm robíte všetky pekné, úžasné veci. Ďakujem pekne, že ste prišli. Ďakujem veľmi pekne a ja vám ešte na záver prezradím jednu vec, ktorú som ešte doteraz nikomu nepovedal a nepovedal som to ani vám pred týmto našim stretnutím. Na jeseň v rámci kvalifikácie na majstrovstvá sveta v 26., ktoré sa budú konať v Spojených štátoch, Kanade a Mexiku, tak odohráme jeden z kvalifikačných zápasov, pravdepodobne so Severným Írskom v Košiciach. Ja sa teším, verím, že to je výsledok našej spolupráce, našeho priateľstva, ale tým, že myslíte na Košice, tak obzvlášť vám chcem poďakovať. Všetko dobré. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.